tam je teraz Huggy Wuggy a teraz nás chytí. Nie, ja som na to vstúpil zase. Nie, mňa naháňa. Mňa naháňa. Ne, ja som skápal zase. Takže zdravím vás, ja som Detrux44 a dneska konečne vydám nejaké nové video na môj kanál, prvé video. A dneska budeme hrať oficiálnu Poppy Playtime hru, ktorá sa volá Poppy Playtime Survive. Je to taká, že multiplayer hra. Ten môže niekto hrať za Huggy Wuggyho alebo za nejakú príšeru. Napríklad môžete tu mať Catnapa, Mommy Longlegs a ešte mal by to byť, nie, Dowie tu asi není. Hej, Dowie tu není. Boxy Boo je tu. Ale môžete aj hrať aj za Boxy Booa. Keď ešte, no. Hra by mala za chvíľku začať, sa mi zdá. Ale zatiaľ sa nič nedeje. Takže... Tam je Huggy Wuggy. Takže už je countdown. 30 sekúnd a už by sme mali aj začať. Takže teraz dohrali a ešte budem sa trošku ešte počkať a už začne aj hra. Nie je tu moc veľa ľudí, lebo táto hra nie je moc až taká populárna, ale chápete, že to je oficiálna Playtime hra od Mob Entertainment. Takže to je divné, že to nemá, no. Neviem, čo je to tu, nejaký puzzle. No, už to začína. A nepýtajte sa, prečo nemám, prečo ja nemám Robuxy, musím si priznať. Dáme school. Áno, dáme school. Dobre, kto bude Huggy Wuggy? Alebo Monster, ja neviem. Tam môže byť aj Boxy Boo, alebo ja neviem. Nenche 60. Hej, už začala, dobre. Sme tu? Nie, ja som alertnul. Ja musím ísť preč. Tak kto už skapal? Pozor na tieto Huggy Wuggy hračky, lebo tie môžu aktivovať alarm. Nie, proste môžu nalákať toho Huggy Wuggyho. Ja idem revajnúť týchto dvoch. Už tam není. OK, tak nie. Tak nie, tam je. Tam sa nachádza Huggy Wuggy. Neviem, už som skoro na toto vstúpil. Počkaj, mám im pomôcť? Nie, tam je vlastne ten Huggy Wuggy, ja som zabudol. Tam idem. Tam campy. Máme nájsť nejaké puzzly a urobiť ich. Dačo, ja neviem. To sú nejaké greplové hovadiny. Tam je malý Huggy Wuggy, ale ja si myslím, že tí alertnú. Revavni sa, pome! Ok, revavnem ho. Ok. Som ho revavil. Pozor! Prečo si alertnul? Vidíš, tam je teraz Huggy Wuggy a teraz nás chytí. Nie, ja som na to vstúpil zase. Ježiš! Huggy Wuggy? Tento je ten malý Huggy Wuggy, čo alertne. Musíme dostať, máme jeden z tretích puzzle a asi sme prehrali. Hej. Jaj, teraz musíme ísť do exitu. Neviem, kde som... Bože. You are visible. Do exitu. You escaped. OK. Ale nedostal som žiadne veci. Čo je divné. Ja z tejto hry ešte urobím viacej partov, aby ma zaujíma, že kto bude teraz. Dobre, nie som to ja. Ami 2019 a Bargel je Huggy Wuggy. OK. Neviem ešte koľko dáme hier, ale
Bude to aspoň ešte nejakú jednu hru dáme a mohol by som si aj ukončiť video, lebo toto je prvé video, no neviem. Dáme tak, že 3-4 hry nejak tak. Dobre, dobre, počkaj, mám teraz 3 životy, no, dobre. Dobre, teraz si dám takto. Survive! Počkaj, to je minihra. Puzzle, aha, puzzle. Nie, počkať. Aha, teraz to musím takto urobiť, dobre. Tam bol Huggy-Wuggy, ja som ho videl. Tak. OK, prvý task je hotový. Prečo sa neukazuje, že som robil task? Aha, to musím robiť. Musím si zapamätať. Dobre, jeden. Dobre. Nie, čo? Ja som... Dobre. Dobre, tu máme. A poslednú hru. Aha. Dobre, máme to. Yes. Huggy-Wuggy. Dobre. Posledný. Teraz to ide dosť rýchlo. OK, máme. Tu máme. Yes. Máme prvý puzzle a takto už skapal. Idem do ďalšej miestnosti. Urobiť task. Tam je exit. A! Nie, počkaj, toto je locker. To nechceme. Teraz. Nie je tu nejaký task? Keď vidím Huggy-Wuggyho, tak je koniec asi pre mňa. O! Super. Dobre. Teraz akože kde máme ísť? Aha, tam je Huggy-Wuggy. Ja idem preč. Ja sa idem skryť. Hej. Exit. Exit. Escape. Je to jedno. Nie, mňa naháňa. Ne. Prehral som. Did I jump scare you? Čo? To čo bolo? Super, prehrali sme. Dobre, mám tu ešte jednu čestku. Idem si ho otvoriť, uvidíme. Čo nám dopadne? Open! Klik. Aha! Yellow Huggy-Wuggy. Fajn. Equipnem ho. OK, tak môžeme teraz takého Huggy-Wuggyho, dobre. Počkaj, máme vybrať mapu. Tak to už je jedno. No kto bude Huggy-Wuggy teraz? Ja to našťastie nebudem. Q, T, G, F, K, L, S, U je Huggy-Wuggy. Dobre. Posledná hra toto je teraz. Hej. To ešte si niečo mám klemnúť. OK. Takže, zase nová hra. Na toto nestúpať. Pozeraj sa. Pod seba. Čo robíš? OK.
Aj to alertlo. Nie, ja idem hore. Tu je exit. Ale, no. Bože, kde nejaký task? Nie, tam nejdem. Tam malý hagi-vagi. Ktorý alertne. Ja idem robiť tento puzzle znova. Dobre. Sa prečo laguje? Počkaj, však. Dobre, to máme. OK. Prvý puzzle by sme mali mať. Keď toto urobím. Aha! Ja mám na to... Dá toto. Ja mám na to čúkať, aha! Vôbec, ja som si to ani nepremyslel. Dobre, prvý task je hotový. Escape through the exit doors. Ne, ja som skápal zase. Škoda. Takže ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať like a odber a na budúce znova urobím z toho druhú časť a skúsim už aj dostať, aj dať celú hru so všetkými puzzlami. Takže čus!